ma takú čiernodačnú v kufre. Monika, hoď. To si môže vážiť túto palicu, aha. Kde si? Je mi super. Zuzka, gúska je ti úzka. Barborka, nafilmuj to, nafilmuj. Nafilmuj to, Barborka. Ja neprosím, čo? A druhú, kde máš ruku? No veď tú lampu našu zapálme. A prší, len sa leje, pána staré, milá dvere, milá Matušovičky štrngali, brngali, sivé očka plakali. Brngali, sivé očka plakali, sivé očka, čo... Ale čo to? No, to je ona. No, už večeru. Dá sa tam... Takto, hej? To je kamera. Poďte, kakto je to? Andrej, Ondo, Bondo, Štindo. Aby to tak rozne... Nej si macherka. Tam na tom stole není Janka, tam sa choď pozrieť. Ahoj. Janka, čo chceš? Koláč, že nejaký či není. Jezus Mária. Zasvieť tam na stôl ten koláč. Ondrik. Netreba svietiť, ja donesiem. Ďakujem. Ahoj. Na teba, Ondo, Ondruško, no vidíš nejakého medveďa? No dobre, je tam okrem Ondriška niekto? Ktorý sa má? kto tam bude bývať? No tam je taký posed hore, vieš? A tam si sa... Poslúcham. Nie, aby Starky na nás nestúpil, takže musíme byť. Deti všetky idú hore. Ana! Aj Sašenka už. Poď. Strašne dávno. Nachádzame sa na planéte X. Niekde v tejto oblasti. Práve tu vychádza jeden z hlavných aktérov. Tam sú bubovci. Takto sa tu chodí s ratrákmi. Takto je to tu v noci. Sme na zaujímavej planéte. Občas ich zhrabne. Točko.
Tam je náš obchod. Tam je náš kolotoč. Takáto sanitka tu chodí. Dúfam, že ju nebudeme potrebovať. Zašla. V obchode. A teraz tu ide moje obľúbené vesmírne vozidielko. No. Tak toto tu ide až ďaleko, ďaleko. A vysoko, vysoko. To sú samé hotelíky. To tam chodia výťahy. A takto to vyzerá ešte pred východom slnka. Tam sa idem chodiť lyžovať. Pod stĺpami, aby sme videli stále lanovku, aby sme sa strátili. Kokoč. Barbor, ešte to nestlačíme? No tlač. Tlač to, ale opadne, že to prístojek. Dobre, máme, stačí mi dneška. Normálne, no. Tak toto vyzerá cez deň. Tam sa chodím lyžovať. Tak, a takto to tu vyzerá podvečer. Stačí. No tak, toto sme tu ešte nemali. Moc pekné dneska. Ja sa snažím. Nepomalu, lebo potom mi budete nadávať, že je tam toho veľa. Anči. Anina. Čau. Pekný. Veľký. Tam je naša čičenka. Možná patří z nás. Ide na vlek. Honda. A tam celkom hore pôjdeme. No a takto to tu vyzerá. Čo si? Toto je Jarkin obľúbený bufet. No a tuto takto. Prosím pekne. Pretože to filmujem cez čierne okuliare, nič nevidím. Ale tu je Avoria. Na takej veľkej skale. A ešte kopu Avoriaz je tuto. Tam. To potom ešte nakamerujeme. No a teraz to tu takto ďalej vypadá. Lanovka. A tu chodí pomička.
Až tam hore. Takže tam je Avoriaz. A tu je Anina, ako mastí dole strašným kopcom. Anči, môžeš ísť. A pri tých troch ma počkaj, dávaj pozor, ide asi skúter. No, chod. A pri tých troch ma počkaj. Oh. No, dúfam, že už ide. Oh. V tom svahu vidíte, sú ľudia. Tak. A hen tam hore. Tam! Ježiš, telaciny. Tak tuto ide Hondo Mondo na snowboarde. A za ním ide maminka Barborka. Uvidím, ako krásne zabrzdila. Áňo. Áňo, je tam málo baterky. Kde? Ani už čakať dolu, už by sme mali ísť. Že vraj túto kúsok je nejaký skokanie. No, takže takto si tu stojíme teraz na svahu a lyžujeme. Tuto je Avoriaz. A tuto sa lyžuje takto dole. Tak. Takto. Ondro, čo si vypil? Tak aspoň si s tým poďam trošku. Priznaj sa. No, tak aby ste všetci videli, máme kúpeľňu, aby ste všetci videli, tak, takto si my tu existujeme. Hej, 35 frankov horí. To vyviedol. Čo zas vypil? Nevypil. Čo urobil? Ja som mal naliatú slivovicu v pohári
Ondro si tam dolial kolu, nič netušiac. On napil to chutí. A z chuti sa napil. Kupoč. V takomto pohári. Kúpili sme takýto vín z nejakého priesviku. Neviem, čo je odkiaľ. Neviem, čo je pajs. Netuším. Skúsenosti No. s týmito. Možno Francúzi, keď nám chodia a kúpia si... Ondra, nefilmuj zemiaky. Ondro, to je škoda filmov, tak sa... Čo robíš? Ryba sa varí. Ryba sa varí. Ryba lososovitá sa varí. Čo? Toto je také, Ondro, no veď blbosti. čo sa otvára, to sa šroubuje a má normálne taký ten vrchnák. A vrchnák vyzerá jak náš. Martinek je tady chorý chudák. No, mne nakázali, že ho mám nakamerovať. Super, čo to sa tešíš? Ako sa máš? Najlepšie. Dobrú noc, Martínku. Sa mu vydarilo. A počul. No tak takto si tu žijeme zakývať. Práve sme dojedli. To už je jenom dezert. Chcete? Hovorí sa la dezert. To nie sú. Že Ondro by si rád Najste. trošku slivovičky do ohňa pridal. Malý kubok. Ondro, nemíňaj. Vynuloval si tam čas, ináč neviem. Prečo ako? Ináč ona byla taková pekná baba, tá píša sa mi vždycky líbila. Aj taká sympatická bola. Bože, si dedie. Čau, Buďka. Čau. Kukuk. Jo. Dobre. Vezieme na sedačke cez Avoria s mestom. Áno. Hotely, kde sme mali snehuliaka na balkóne, tam. Niekde. Ani na rozmaznaného zbúralo. Rozmaznaná. Ale je to pravda. Ticho. Takto pokračujeme ďalej, tam je hlavné námestie. Lietajú okolo nás všelijaké vtáčiky. Okolo nás nie, okolo toho hotela. Ale ani jedného koňa nevidím. Takto tu na ľuďom vidíme z lanovky do kúpeľní. No, však vedľa teba sedí jeden koňa. Kde je bicykel? Aha. Kde? Tam. Ináč po tejto strane sú tu ešte takéto. Tam, na druhú stranu. Rýchle. No rýchle. Rýchle, ale nezametaj. Rýchle, teda sa pozri. No, tak to tu mimo ľuďom. Tak vy viete, že náš hotel je z tých najstarších. No. A takto zase pod nami idú ľudkovia. To je jedno z mojich obľúbených miest.
A tam sú na útese tie hotely. Útesovité. Aha, kone, traja za sebou. Dolu. No žiaľ Bohu, hrkáme na kolieskach sa. Tak. Schovávaj kameru. A už vystupujeme tu. Toto je naozaj tak strašne všetko vysoké a strmé. Vôbec neviem, kde sú. Tam. Pochádza baterka. A zvyšok vôbec netuším, kde je. Toto je moje obľúbené. Androna, veď mi lezieš do cesty. Do cesty teraz, že to vidí. Pozor, uhýbaj. Toto je Ondrov obľúbený.